Ahojte, ja by som dnes s vami chcela zdieľať miliónkrát opakovanú pravdu a to je pitný režim a nedostatok pitia čistej, odstátej, prefiltrovanej, bezbublinkovej vody. Chcem s vami zdieľať hlavne príznaky, aby ste si dokázali na sebe zistiť, že pijete málo. Takže prvým príznakom je napríklad suché pery, ako mám ja teraz. Suchá koža, padnuté oči, čiže ste taký málo vypnutí celkovo. Ja som zanedbala pitie vody, boli sme včera a dnes na cestách a po obchodoch som chodila tak, som to zanedbala, takže sa to na mne teraz krásne odzrkadlilo. Ale väčšinu času si na to dávam veľký pozor a pijem viac ako 2 litre denne. A voda musí byť bez cukrov, bez bubliniek. Mala by byť nie úplne studená. Mne veľmi dobre teraz v tomto zimnom období, odkedy skončilo vlastne leto, tak ľuďom sa veľmi do toho nechce, do toho pitia tej vody. Ale mne veľmi dobre robí pre môj organizmus teplá až horúca voda. Skúste zaradiť viac vody do svojho života a uvidíte, ako sa vám to osvedčí. Ďalšími príznakmi sú napríklad žltý moč napríklad, taký koncentrovanejší, že chodíte málo na vecko, cikať, potom máte tvrdú stolicu, že sa vám veľmi ťažko vyprázdňuje. Ďalším príznakom je popraskaná koža, treba na hánkach, suchá koža v okolí úst, na nose, hoci kde na tvári alebo na tele. Samozrejme lámavé nechty, únava a z dlhodobého hľadiska to už ovplyvňuje aj kvalitu spánku a celkovú vašu vitalitu. A to sú proste také príznaky, ktoré si dokážete sami na sebe odpozorovať a pokiaľ nie ste sa v tom našli, tak by bolo dobre si začať sledovať, koľko vody vypijete. Dávajte hlavne pozor na to, aby bola teda bez tých bubliniek, odstáta, ideálne vlážna v tomto teplom období, aby ste to neglogali proste na jak pivečko, ale pekne po dúškoch pomalinky, pravidelne, každú hodinku si dajte nejaký budík. Sú na to teraz super aplikácie, aby vám to pripomínalo piť vodu a sem tam si zaradte aj zasadiť tú vodu. Teraz už sa všelijaké na trhu predávajú. Nechcem tu robiť nikomu reklamu, takže buďte zdraví, pa.